So školami spolupracujem už veľmi dlho, ale ten ostatný rok bol pre mňa najúžasnejší, a to hlavne kvôli tomu, že som spoznal všetkých učiteľov a riaditeľov v bratislavských župných škôl. A môžem teraz už povedať, že sme dosiahli tu kus práce a všetci to vidia aj s pomocou župana Juraja Drobu. Ja sa veľmi teším a môžem už teraz povedať, že som hrdý na všetkých učiteľov a riaditeľov župných škôl. A keď niekto teraz bude tvrdiť, že na Slovensku školstvo nepokračuje dopredu alebo nejde dopredu, tak ja mu poviem, že v bratislavskom kraji to je úplne inak. Volám sa Simona zo Strednej odbornej školy pedagogickej Bulova 2 Bratislava. Som veľmi rada, že môžeme byť spolu s kolegami tu na tomto veľmi peknom podujatí a že je záujem o nás ako o učiteľov zo strany BSK taký, aký je, že je to vlastne už druhé podujatie, ktoré spoločne zorganizovali pre nás a na ktoré nás pozvali. No a my teda sme prišli takto v plnom počte. Veľmi pekne ďakujeme a veľmi si to vážime. Hrozne ma teší, že sme dneska mohli privítať 900 učiteľov z bratislavských župných škôl na prvej učiteľskej kapusnici. Je to jeden zo spôsobov, ako im chceme ukázať, že síce máme za sebou ťažký rok, ale veľmi si vážime tú prácu, ktorú za ten rok sa im podarilo odviesť. Všímajú si a vedia oceniť tú prácu aj takýmto spôsobom, prácu učiteľov. A my sme prišli z elektrotechnickej priemyslovky Karola Adlera tu v Bratislave. Je to jedna z najlepších škôl v Bratislave v odbore elektrotechniky. Na tejto akcii Bratislavského samosprávneho kraja sa zúčastňujeme poprvýkrát. Sme veľmi zvedaví, ako to dopadne. Víno je vynikajúce, prestretie je na úrovni. Takže očakávame, čo bude, ale myslím si, že máme sa na čo tešiť. Ja som úplne dojatý z toho, koľko ste prišli a prijali naše pozvanie. Veľmi sa z toho teším. Vaše úsmevy, aspoň aká taká spokojnosť z vašej strany, je to, čo nás poháňa ďalej. Takže ak si vymyslíte, že to robíme dobre a máme ísť týmto smerom, tak podľa mňa tú energiu budeme mať aj ďalšie 4 roky. Uvedomujem si v plnej miere, že ak školstvo na Slovensku fungovať nebude, tak nebude fungovať skoro nič. Pre mňa... Tak ja som Jakub do Strednej umeleckej školy scenického vytvarníctva a nie som tu s kolegami a bavíme sa, ale také uvoľňujúce, že zastretneme vlastne mimo školy, že sa môžeme zabaviť, pokecať o niečom inom, ako iba o deťoch. A je to fajn, ja vás to teším. Prvýkrát v histórii župy, je to naozaj úžasné vidieť takto 54 župných škôl pokope. Mali sme možnosť ako poslanci sa porozprávať, či s vedením župy, či s učiteľmi, či medzi sebou. Čiže určite ako to akciu kvitujem. Je vidno aj výsledky, je vidno pozitívne referencie aj spätne od učiteľov. Čiže ja ako poslanec a člen školskej komisie samozrejme som veľmi rád, že to funguje, že je to takáto spolupatričnosť a budem veľmi rád napomocný aj v ďalších rokoch. Som veľmi rád, že táto akcia sa dnes koná. Ja ako bývalý učiteľ podporujem tieto aktivity. Ja si myslím, že učitelia by mali mať svoje postavenie spoločnosti a nástupom Igora Urbančíka na odbore ako riaditeľ odboru školstva, mládeže, športu sa už v lete konala veľkolepá akcia pre učiteľov a táto akcia je skutočne nádherná, veľkolepá a myslím si, že učitelia si to určite zaslúžia za svoju prácu a za svoj prínos do spoločnosti.